Ľubovnianska nemocnica je ako úľ. Život sa tu nezastavuje ani na jedinú sekundu, každý článok tohto nekonečného kolobehu pritom presne vie, akú má úlohu, a to s jediným cieľom. Starostlivosť o to najcennejšie, zdravie. Často sa tu zvádza ten najťažší boj o život, ale aj pomáha jeho zrodu na svet. Slzy šťastia i smútku striedajú víťazstvá i prehry, ale nikdy tu nechýba to najvzácnejšie. Blízkosť človeka, erudovaného a empatického, a viera pacienta. Viera v to, že je na mieste, kde mu pomôžu, vyliečia alebo uľahčia chvíle, keď choroba, úraz či staroba víťazia nad životom. A tak ako v úli platí, že ak zanikne posledná včela, zanikne ľudstvo, aj bez tých, ktorí stoja blízko chorých a nemohúcich, nevieme a nechceme existovať. Tí, ktorí uzreli svetlo sveta v roku 1964, sú dnes 60-tníci. Presne tak ako jubilujúca Ľubovnianska nemocnica. Dnes už ťažko uveriť, že na začiatku tu bola iba poliklinika a 4 základné oddelenia s 200 lôžok, s laboratóriom a RTG pracoviskom. Ako ubiehali roky, jej vývoj sa nezastavil. Dobré časy však striedali aj ťažké, keď sa nemocnica ponárala do červených čísel, a rozhodujúcim bol rok 2005, keď po búrlivých debatách prišlo rozhodnutie ísť cestou neziskovej organizácie s účasťou kraja a mesta. Roky tvrdej práce a postupnej práce, budovania personálu, investovania do oprav budov, otvorení nových oddelení, vytvorení nových priestorov a takisto aj nakúpením novej techniky. A prichádzali ďalšie organizačné zmeny i investície. Transformovalo sa lôžkové oddelenie fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie tzv. FRO na neurologické a pribudlo oddelenie dlhodobo chorých. Námaha sa vyplatila, keď si pred 10 rokmi nemocnica pripomenula veľké jubileum 50 rokov, patrila už medzi uznávané zdravotnícke zariadenia, oceňované certifikátmi kvality i poprednými miestami poisťovní. Z väčších investícií možno spomenúť výstavbu absolútnej novinky v meste, parkovacieho domu, veľkú rekonštrukciu a modernizáciu pôrodných a operačných sál, oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny, urgentného príjmu či nákup magnetickej rezonancie, nového CT, mamografu a mnoho inej techniky. Vynovili a rozšírili sa viaceré oddelenia, pribudol dlho žiadaný výťah do polikliniky či gynekologicko-pôrodnické a onkologické centrum. Keď sa pozriem za tých posledných 10 rokov, tak tá čiastka na tie investície, nehovorím na údržbu a údržbárske práce, sa pohybuje v čiastke okolo 15,5 milióna. Z toho treba povedať, že okolo 4,5 milióna sme dostali z európskych peňazí, ale 11 miliónov za 10 rokov sme investovali z toho, čo sme si tu vyrobili, čo sme dokázali odložiť na investičný účet. Najintenzívnejšie, čo sa investícií týka, sú posledné 3 roky, keď išlo do rozvoja nemocnice ročne okolo 2 miliónov eur. Investuje sa aj do ľudského potenciálu, nič nie je tak závislé od odborných a empatických zamestnancov, ako je zdravotníctvo. Ľubovnianska nemocnica zamestnáva 524 ľudí. Je to hlavný pilier tejto nemocnice. A nezáleží len od lekárov, ale sú to sestry, ostatný zdravotnícky personál, ale ja vždy hovorím, že je dôležitá aj upratovačka, pracovníčka v pracovni, v kuchyni. Samozrejme administratíva, ktorú tu tvorí 30 zamestnancov. V ostatných rokoch je však zohnať kvalitný personál do nemocnice čoraz ťažšie. Priemerný vek zamestnancov je tu 47 rokov. Museli sme v poslednom období prijať rôzne opatrenia typu náborových príspevkov pre sestry, aj pre lekárov, rôzne bytová otázka ponúkame. Proste tá stabilizácia personálu je veľmi dôležitá. Dnes v tomto roku nám končilo 19 lekárov z okresu Stará Ľubovňa, nastúpilo nám 3. O to cennejšie je, že mnohí zamestnanci sú verní nemocnici dlhé 10 ročia. Aj keď umelá inteligencia sa čoraz viac tlačí do všetkých sfér, zdravotníctvo sa bez ľudí s pozitívnym vzťahom k profesii rozhodne nezaobíde.
Ani si už neviem po takej dlhej dobe, jak pracujem, predstaviť, že by som nejaké iné povolanie si vybrala. Určite je to náročné, ale keď si tak premietnem dozadu, tak určite nič iné by som už asi nevolila. Práca sa veľmi zmenila oproti minulosti. Jedno, čo je dôležité, tak ako vtedy, tak aj teraz, je to, že potrebujeme personál, ktorý má ten vzťah k práci, vzťah k chorým ľuďom. Najviac ma naplňa, keď odchádzajú tí pacienti zdraví, bez komplikácií. Tých si nepamätám, pamätám si len tí, ktorí sa komplikovali. Tých je, chvála Bohu, menej, niekedy zriedkavo, ale aj takí sú. A naozaj nie je krajšieho pocitu, jak pomôcť človekovi a vidieť ho ako spokojný, niekedy aj s poďakovaním odchádza od nás. V Ľubovnianskej nemocnici na 7 oddeleniach, internom, detskom, chirurgickom, neurologickom, gynekologicko-pôrodníckom, oddelení anesteziológie a intenzívnej medicíny, tzv. ARE, a oddelení dlhodobo chorých ročne odhospitalizujú okolo 10 000 pacientov. Na 34 ambulanciách ošetria 150 000 ľudí a spoločnými vyšetrovacími zložkami ako biochémia, hematológia, RTG či fyzioterapia prejde okolo 200 000 pacientov ročne. Som veľmi spokojná a už mám všetky oddelené, aj popredchádzané, ide chirurgia, ide internet, takže je to tu výborné, je to nové, pekné. Či personál, či strava, či čo, ozaj dobre. Som tu rada a sú veľmi príjemní. Aj sestričky sú takí milí, že na jedinku. S lekármi som veľmi spokojná s ich prístupom, pred každým zákrokom veľmi radi vysvetlia, pani sestričky sú ústretové, milé, čo je pre pacienta veľmi dôležité. Manžel ležal na iske a keď som pozerala tie ťažké prípady a tie sestričky tam musia pendlovať, nezaplatená robota. Dosah nemocnice už dávno prekročil okres Stará Ľubovňa. Regionálna nemocnica má tretinu pacientov z iných okresov. Najmarkantnejšie to vidieť na pôrodnici, ktorá už v roku 2018 pokorila magickú 1000 pôrodov ročne a tento rok sa ukazuje ako rekordný. Atakovať by mal hranicu 1400 novorodencov. Pritom nároky pacientov sa stále stupňujú, vyžadujú nielen odbornú kvalitu, ale i moderné zázemie a komfort. Nelieči len lekár formou farmaceutickej liečby, ale takisto aj dieta. Ženy varia s láskou, varia pre zamestnancov, pre pacientov. Máme veľmi dobré hodnotenie, že je to chutné, dobré. Nezastupiteľné miesto tu má teda každá profesia, lieči aj prostredie a starostlivosť nielen o telo, ale aj vnútornú stránku každého pacienta. Tu treba do toho stále dávať a stále ten štandard držať s dobou, hej, lebo niekedy na chodbe stačilo možno jedno sociálne zariadenie, dneska ich potrebujeme 5-6 a možno prídeme do štádia, kedy budeme v každej izbe postupne tých počet lôžok dávať dole. Pri otočení sa dozadu o 10 rokov nemožno obísť obdobie pandémie. Táto etapa preverila Ľubovniansku nemocnicu naplno, musela si siahnuť až na dno síl. Najťažšie obdobie, keď sa pretransformovalo oddelenie dlhodobo chorých na covidové a zvádzali tu boj s chorobou pacientov aj na pľúcnej ventilácii, sa zapísalo nielen v ostatnej dekáde rokov, ale celej histórii ako jedno z najťažších. Isté ale je, že Ľubovnianska nemocnica má pred sebou budúcnosť a stále dosť plánov. Jedným z tých smelších je vybudovanie paliatívneho centra a nákup techniky, aj nákladnej, ale nevyhnutnej, je tu na tepe dní. Za ďalšie 2 roky, to znamená 25. 26. tu treba vymeniť ťažkú techniku na rentgene, a to znamená magnetickú rezonanciu, budúci rok 26. CT a aj veľký rentgen, skiagraf. No a na to budeme potrebovať okolo 2,5 milióna. Ďalšie smerovanie Ľubovnianskej nemocnice bude zrejme ovplyvňovať aj bežiaca reforma zdravotníctva. V rámci optimalizácie siete nemocníc sa Ľubovnianska udržala medzi tými, ktoré budú poskytovať akútnu starostlivosť, a najbližšie 10-ročie poznačí možno aj to, že v blízkom okolí pribudnú 2 veľké nemocnice, v Prešove so štatútom vojenskej a po rekonštrukcii Trojková v Poprade, čo na jednej strane umožní väčšiu dostupnosť tunajším pacientom k odbornej starostlivosti, na druhej môže spôsobiť odliv zdravotníkov, ale snáď i nástup novej generácie, ktorá ostane verná starej Ľubovni.
Viete, že nemocnica má 60 rokov? Tak nech sa ďalej rozvíja, nech je úspešná, aby pacienti boli spokojní. Ako technika ide popredu, tak aj lekárska medicína a ja im len chcem zaželať veľa zdravia a nech ďalej sú takí príjemní k svojim pacientom, ako boli. Ja len poprajem všetko dobré, aby sa im darilo. Nech hlavne pokračuje v takej nastolenej dobrej práci ako doteraz a nech to ďalej pokračuje takto. Chcem všetkým zamestnancom veľmi pekne poďakovať, nielen tým, ktorí sú tu, lebo možno aj ďalší robili tu roky a roky a dneska tu nie sú, čiže teda všetkým, ktorí sa podielali na budovaní tejto nemocnice. No a pacientom by som chcel popriať veľa šťastných a pracovitých zdravotníckych pracovníkov, fungujúce zdravotnícke zariadenia. No a verím, že o 10 rokov ďalších, keď táto nemocnica bude hodnotiť toto 10-ročné obdobie, bude ešte v takej štruktúre a možno vo vyššej kvalite na mape zdravotníckych zariadení.